Rozmazané svetlá protiidúcich aut, šmuhy, cez ktoré skoro nevidíte, alebo vrzganie stieračov. Opotrebované stierače znižujú viditeľnosť, ale takisto aj bezpečnosť. Dnes vám ukážem, kedy je správny čas na ich výmenu, ako vybrať a ako ich správne ukotviť. Stierače by ste mali kontrolovať ideálne 2-krát ročne, a to najlepšie pred zimou a po zime. Ich životnosť býva 6 až 12 mesiacov a závisí na ich používaní. Guma časom stráca svoju pružnosť vplyvom UV žiarenia, vplyvom mrazu alebo aj chémie z ostrekovačov. Ako teda správne vybrať stierače? Najčastejšia chyba pri výbere stieračov býva ich nesprávna dĺžka alebo typ uchytenia. Každé auto môže mať iné rozmery, ľavého aj pravého stierača a niekedy aj zadného. Najjednoduchšie riešenie je použiť AutoKeli SK. Tam zadáte presný model svojho vozidla a systém vám nájde stierače, ktoré budú 100% kompatibilné. Kompatibilitu a rozmery stierača si môžete taktiež overiť na ich balení. Teraz si predstavíme všetky 4 druhy stieračov a 3 z nich vám aj ukážem. Ramienkové, čiže klasické stierače, kde je gumička uchytená pomocou ramienok, sa dobre prispôsobia prehnutému čelnému sklu. Ich výhodou môže byť aj nižšia obstarávacia cena, ale naopak nevýhodou je oxidácia alebo primrzanie kovových ramienok. Taktiež majú nižší prítlak vo vysokých rýchlostiach. Ploché, čiže flat stierače, sú novšie typy stieračov a vyskytujú sa pri novších vozidlách. Dá sa o nich povedať, že takmer eliminujú nedostatky ramienkových stieračov. Ich konštrukcia sa skladá z pružnej oceľovej nehrdzavejúcej lišty. Tá rovnomerne rozkladá prilnavosť po celej dĺžke okna. Hybridné stierače sú posledný evolučný vývoj v stieraní. Majú vysoko aerodynamické vlastnosti vďaka spoilerovému krytu a bez problémov zvládajú akúkoľvek rýchlosť a znižujú hlučnosť. No a potom máme ešte najnovšie typy stieračov, ktoré občas bývajú na novších vozidlách alebo vozidlách s vyššou výbavou. Teraz si ukážeme samotnú výmenu. Pri niektorých autách je pred výmenou potrebné stierače uviesť do servisnej polohy. Je to z toho dôvodu, že niektoré stierače zachádzajú nižšie pod kapotu a nešli by vám vyklopiť. Pri tomto type vozidla stačí zapnúť kľúčik, vypnúť kľúčik a podržať páčku stieračov dole. Stierače si zdvihneme a je dôležité si pod ne pripraviť nejakú ochranu. Ak by nám náhodou padli naspäť na sklo, mohlo by sa rozbiť. Stierač vycvakáme a namiesto starého nacvakáme nový. Dáme si pozor, aby sme správnu dĺžku nasadili na správny stierač. Pokiaľ chcete, aby vám stierače vydržali čo najdlhšie, nikdy nestierajte suché čelné sklo. Námrazu zo skla odstráňujte škrabkou a nie stieračmi. Používajte kvalitnú kvapalinu do ostrekovačov a pravidelne si čistite čelné sklo. Všetky kompatibilné diely nájdete na AutoKeli SK podľa vášho VIN čísla.